Ak vás trápi veľmi suchá pleť, začervenanie, šupanie tej pleti, niekedy aj bolestivé miesta, tieto tri produkty zaručene pomôžu. Tento tóner Farmstay Vegan Kombucha Creamy Essence, ja ho používam už dosť dlho, ja ho milujem, toto je neuveriteľný mliečkový tóner, ktorý posilní kožnú bariéru a nádherne hydratuje to. Veľa týchto problémov, ktoré som spomínal na začiatku, pochádza z toho, že proste vaša kožná bariéra je porušená, je veľmi slabá. Pozrite, automatický Glass Skin. Toto tuná od Skin 1004, Centella Probio Sika Intensive Ampule. Úžasné sérum, veľmi upokojujúce a keďže má aj probiotika, takže aj posilní tú kožnú bariéru. Tu a tu. Pracujem na pleti. A teraz krémik tento od Cosrx The Ceramide Skin Barrier Moisturizer. Má v sebe pantenol, hyaluronovú kyselinu. Úžasné látky, ktoré zaručene pomôžu. Samozrejme, ľudia, keď máte porušenú bariéru, to je beh na dlhú trať. OK? To není za pár dní, to trvá niekoľko týždňov. Že počas toho, keď budujete svoju kožnú bariéru, skúste vynechať veľmi silné aktívne látky. Zamerajte sa na tieto látky, probiotika, fermentované látky. Ryža je výborná. Samozrejme aj ukludňujúce látky, Centella asiatica, ceramidy, squalane. To sú perfektné látky na vybudovanie alebo posilnenie kožnej bariéry. A uvidíte, dajte tomu niekoľko týždňov a tie problémy ustúpia. Takže táto kombinácia, výborné dačo.